Očisko. Vítaj späť. Who's back? This is the life. Ej yo, everybody, je 6:27 ráno, moje prvé ťažké vstávanie. Ideme si zabehať, mám na pláne nejakých 7 až 8 km. Je dosť chladno, je 13 stupňov. A neobvykle, lebo tak ráno nevstávam. Dáme si nejaké tempo Z2, ako do tých 140-150 tepov. Uvidíme, ako to pôjde. Prvé takto skoro ráno. Posnažím sa potom stavať ešte trošku skôr. Uvidím, či sa mi to bude dariť. Ale taký by bol plán aspoň o tých 5:30, že by som stával. Som zvedavý, či sa bude bojovať teraz, alebo to bude úplne že super. Going all out when it's by that bread and butter. The kill for clout, I put that on my dead brother, yo. He talk so much, I showed him I'm a real hunter. Won't say it, but he know I still got real cutters, yo. Yeah, I'm right back in our life. Myslím, že sa všetky endorfíny vyplavujú, lebo sa mi beží úplne super. Tepy sú úplne nízke. Problems. And who was only with me cause I had dollars. Ľudia boží, ako mám svalovku na bruchu. Viac cítim brucho jak nohy. So much I never change on them. I don't wanna go and do the work, bring you the damn profits. Hustle on my own, always they know how to sell profits. A točíme sa naspäť znova v tom istom tepe. Nízke tepy budem držať. Ja si nedávam tričko dole, preto aby ľudia povedali, že jaká postava, keď vôbec nejaká postava. Ale aby som neprepotil tričko, aby som ich nepral tak 30 krát za týždeň. Páči sa mi výraz ľudí, čo prechádzajú na autách okolo. What the hell is he doing? Man, o 10 mesiacov half Ironman. 30 put my name on wax. You wouldn't even believe I ain't have to watch my back. If niggas really talking, how you think we think? Máme beh za sebou. Bol som presnejšie 7 km s časom 41 minút. Priemerné tempo bolo 5:52. A čo sa týka tepov, som bol trošku vysoko. Na začiatku som si držal okolo 140-150, ale potom mi to vyskočilo už na 170-180. Myslím si, že kvôli tomu, že hlavne, že nie je tak srdce zvyknuté, alebo tak hlavne človek tak zvyknutý skoro ráno ísť. Konzistenciou sa to určite upraví. A možno spadnú aj tepy nižšie. Myslím si, že celkovo som mal tepy nižšie pri takom tempe ako večer, keď behávam, lebo tam už je hlavne telo unavené, organizmus je unavený, metabolizmus je zaťažený hlavne tým jedlom. Závisí od toho aj čo jete počas dňa. Ja sa cítim super, všetky endorfíny sa mi vyplavili, lebo to bolo to fakt super. Teraz sa chystám na kávu. Dáme si dobrú poriadnu kávu, ďalší taký štart, impuls do dňa. Dneska ešte možno dáme to plávanie, uvidím, lebo nemám naplávané takmer nič. A vôbec neviem plávať kraula, čiže ak príde niekto sa venuje tomu plávaniu, tak nech sa ozve. Potreboval by som nejakého trénera na kraula. Teda do Košizlova mám tam tréningy s ľuďmi, tak možno si pôjdem predtým zaplávať, ale uvidíme. Teraz druhý týždeň je celej teda prípravy. Pocitovo to je nie že ťažšie a ťažšie, aj keď to je len druhý týždeň. A že nemá to všetko dopredu, len stále príde niečo, potom tak napríklad o mesiac príde niečo do toho a bojím sa, že z toho vypadnem, alebo mi príde práca a tiež sa bojím, že z toho vypadnem, takže preto sa snažím teraz stavať čo najskôr. No dneska som mal budík na 5:48, 5:50 a 5:55. Jak tak som stal, ale bolo to strašne náročné. Sedel som na posteli a si hovorím, že ja nemám čo robiť celý deň, tak neidem a neostanem radšej si pospať a potom pôjdem behať úplne, že v kľude. A tak som sa premohol a najviac, čo ma asi naštartovalo, bola fakt tá voda, dal som si jeden gel na behanie a už to potom išlo. Už ak sa človek trošku rozchodí a začne, mňa asi po 50 alebo 100 metrov bolo úplne, že toto je super, fakt je super. Ideme teraz rýchlo sa umyť a na kávu.
wanna be with you. OK, musím si to dať tak, lebo padá mi mobil, nechcem mi na tomto držať. So, hej, musím sa podeliť teraz pocitom, ktorý som dosiahol, keď som pozrel na Stravu. Uložila sa mi aktivita a bolo tam vlastne 6:20, 6:28 a mám ranný beh za sebou a idem na kávu. Je to taká moja rutina, chodiť ráno na kávu. Sem tam to je nalačno, čož nie je úplne najlepšie, pretože ten kofeín môže spôsobovať vredy a to určite nechcem. Zvyknem chodívať teda na tú kávu. Bolo doteraz stále iba cappuccino, ale začal som piť espresso. Cítim to také akože dobrý štart do dňa. Úplne keď sedím na káve, tak mám takéto, ja to hovorím, že biznisové myšlienky, že iba sedím a že ja hneď, ak si dám to sústo kávy a mám také, že čo by som všetko chcel robiť, čo by som chcel začať robiť alebo také veci. A vlastne pri tom celom prišiel aj ten nápad, budem teda natáčať celú tú cestu, dávať videá na YouTube a uvidíme, čo sa z toho stane a kde sa to dostane. Bude to trošku možno pre niektorých nudné, keďže budem chodievať tie isté trasy smerom tu za dom, ďalej bývam, pretože nie je tu kde inde behať tak bezpečnejšie okolo hlavnej cesty. Snaď budete mať trpezlivosť, no snáď vás tu bude baviť. Ale prepáčte, že nepozerám do kamery, ale šoferuje sa. A inak tu som behal pred chvíľou. Zabávajte sa, majte sa radi, športujte, trénujte a posúvajte svoje hranice vyššie. Toto som počúval aj pri behu. Chcete takéto vibovky? Pošlem vám playlist, možno čudné nabehanie, ale si zachytíte ten vibe, toto je lepšie ako čo nejaké podľa mňa hypovačky. OK, každé ráno zvyknem jedávať 5 vajíčok. K tomu sem tam tuniak alebo mozzarella, tiež aj zeleninu si narežem, nejaká vláknina. Donedávna som nemohol vôbec akože raňajkovať, som sa zobudil a mi bolo strašne, nie že zlé, ale vôbec som nemohol chuť na jedlo. Išiel som si dať kávu a potom som jedol možno až tak, že som mal chuť na obed. A preto sa aj teraz posnažím stavať čo najskôr, urobiť nejakú aktivitu na lačno, nejaký banán alebo nejaký gel a potom sa raňajkovať, ako keby ten metabolizmus trošku prebudí tým behom. Akože tak mi to zatiaľ vyhovuje. A mám aj chuť na jedlo, čiže raňajky potom vyzerajú aj lepšie, aj sú viac bielkovinové, lebo inak som do seba tiskal 3 vajíčka, čo bolo veľmi zle. Jo, takto vyzerajú približne moje rána. Dáme si raňajky, potom sa poviem teda pripraviť na tých klientov. Takto vyzerajú moje raňajky, majú približne takých 630 kalórií, okolo 50 gramov bielkovín, kredy okolo 30 gramov a vláknina okolo 4 možno až 5 gramov vlákniny. Máme tu ďalšie ráno, dnes je na pláne bicykel, cca 35 až 40 km. Bude to také, že 10 minút bude kvázi akéby rozklus, pomalé tempo a potom budú 3 intervaly po 8 km. Budem si držať okolo 140 až 150 W. Som chladno zás. Neviem, čo sú to za rána. Ale pomaly si zvykám na skoršie stávanie. Stále to nie je ideál, že o 5:30, ale je to už skôr ako 6:30. Dávam si banán. Potom si dávame tieto energetické gely od Prozis. Jedna vec bez kolky. No teraz jak má udrie studený vzduch, bude problém. No. Tu je moja mašinka. Teraz som si dokupoval tieto triatlonové aerobary. Domáci sirup. Žiadne drahé, neviem aké doplnky. Čistá voda. Nič viac netreba. Prilba. Tiež Decathlon, okuliare Oakleyčka. A ide sa. Slipping out of time, losing all my senses, swimming for the light. Vysvetlite mi takto slovenských šoférov do riti. Mladý chlapec, neviem či mohol mať 20 vôbec. Idem oproti, obehuje, som len tak zdvihol hlavu. Pozriem predsa aj také, že auto a ja, že výborné. Ja nerozumiem tých vodičov na Slovensku, to nemôžeš ísť kľudne na bicykli, bo tu každý ťa buď zapne ostrekovače, buď ťa nabere
Abo kokos tak pôjde tesne, že oblíže šanie so zubami. Dobre, ale máme teraz druhý interval za sebou, to je jedna makačka. A ešte dva ostávajú. Idem 4x6 minút. Ide sa na kávu a za chvíľu je koniec tréningu. Máme za sebou 26 km. Že by ma auto neprešlo. No ešte cesta z Hranova po káve to bude náročné. somewhere out of sight. Sunlit places where we gonna hide. Máme presne 38 km a 300 metrov. Nechcel som už ísť do 40, už to je zbytočné. Som vám na začiatku hovoril, že máme 3x8 minút a mal som 4x6 minút a potom som už mal vlastne na taký, že výklus jednoduché tempo až do soli. Cestou som sa zastavil ešte na kávu, nenatočil som vám nič z kávy, lebo stretol som vedúceho zo súboru. Idem si teraz dať raňajky, vajíčka znova, tak ako som hovoril. A dnes nás už nič také extra nečaká. Bude to taký oddychový deň, lebo zajtra máme long run, 12 km. Toto je umenie. Takto som si to nejako zostavil, takto bude vyzerať moje pravidelné točenie. A na konci stále YouTubeového videa po tréningoch poviem nejaké tie myšlienky, ktoré by som chcel vám podať z mojej hlavy, ako ja zmýšľam ohľadom športu. Dáme si aj súhrn tréningov, povieme si prečo, ako, na čo, aké tepy si napríklad udržiavam, aké tempa, prečo to je dôležité, čo sa týka stravy. Neberte to všetko ako dokonalosť, učím sa sám na sebe. Tiež vôbec nie som dokonalý, pozerám veľa videí, článkov čítam, čo sa týka týchto vecí. Máme za sebou už momentálne 4. týždeň, ale rozoberieme si prvé 2 týždne, lebo som sa ešte nevedel k tomu dokopať, ako to tu celé spravím, čakal som na veci, kedy mi prídu. Takže máme 4. týždeň za sebou, otváram si práve stravu, zrieme si tréningy, ktoré sme mali. Ide to zatiaľ celkom fajn, pomaly si zvykam a to celé, hlavne na to rané vstávanie, ktoré asi mám pocit, že tak najťažšie. A aj keď si pomaly zvykam, bojím sa toho, že príde potom práca, prídu iné veci, nebude sa to dať tak sklbiť všetko. Zatiaľ to je super, musím povedať. Tréningy idú fajn. Začínam také mať dvojfázové tréningy, nie je to na začiatok dobre, lebo čítal som si, že prvá fáza, sú to 3 fázy prípravy, napríklad za tých mojich 10 mesiacov a prvá fáza je ako keby naviková fáza, na to trénovať každý deň. Druhá fáza by mala byť, už teraz zvyšuješ tie vzdialenosti a ako posledná fáza je, že dávaš dvojfázové tréningy počas dňa. No, lenže u mňa je problém, že s mojím ADHD, ale momentálne s voľným časom, trénujem už teraz dvojfázové tréningy, čož je nie veľmi najlepšie. Mám väčšinou stred týždňa, napríklad ten útorok, stredu alebo štvrtok, mám nejaké intervaly na beh alebo na bicykel a víkendy mám buď long run alebo dlhý bicykel. Pomedzi to stále mám tie cvičenia, čiže hlavne core, silové tréningy ako prevencia zranení. Nemám ale plávanie zatiaľ vôbec, lebo jak zháňam trénera, som zistil, pýtajú sa celkom dosť. Zatiaľ to nejde, ale čakám, že keď pôjdem potom do Košíc a od septembra, takže sa budem venovať aj tomu plávaniu, lebo kraula neviem plávať absolútne a najdôležitejšie pri tom celom je plávať kraula. Nedá sa plávať prsia, preto sa pláva kraul, lebo nohy vtedy kvázi pohyb ide od bedier a nohy vtedy kvázi akýby oddychujú, čiže je tam hlavne záber rúk. Preto sa začína plávať ako prvé, aby nohy boli potom čerstvé ešte na bicykel a na beh. Poviem pravdu, že mávam aj také dni počas týždňa, kedy 2-3 dní úplne všetko vynechám. Nechcem zase ani úplne že vyhorieť a tiskať sa do toho všetkého tak nahle zo začiatku, keďže ešte len mesiac prešiel. Treba si dať aj tú pauzu, akože treba tú hlavu aj počúvať. Na jednej strane je dobré mať tú disciplínu, byť motivovaný do všetkého, ale neprepaliť to, aby to vlastne celé neskončilo a potom človek sa vôbec nebude vedieť ani nakopnúť. Za mesiac cítim, že sa to zlepšuje. Na bicykli mi asi najviac pomohlo to, že chodím cvičiť silové tréningy, hlavne drepy nohy, čiže posuniem tie nohy, keďže je príliš veľká záťaž na nohy. To mi určite pomáha. Bicykel cítim, že sa zlepšuje príliš rýchlo. Boli sme v nedeľu 63 km s Kubom. Cítil som sa akože fantasticky. Bolo 39 stupňov a necítil som sa vôbec ani unavený, vyčerpanie, nič, čiže bolo to dobré. Ale bolo to zase po dvojdňovom oddychu. Beh je ešte taký, že trebalo by častejšie chodievať a behať, ale aj to sa zlepšuje. A najviac, čo teraz pociťujem, problém je strava. Nestíham a nemám chuť na toľko jedla.
Pritom palím teraz o mnoho viac a jem znova o mnoho menej, čo je úplne že zle. Nemám na nič chuť, nie že na nič chuť, ale na málo veci, pretože po každej aktivite sa nalejem strašne veľa vody, dám si aj sladkú vodu na doplnenie cukrov, vtedy by sa mi naplní žalúdok tou vodou iba a nemám chuť na jedlo. Čiže to musím dať celé zlepšiť, nejakú tú stravu. Teším sa na to celé, som zvedavý, ako to celé pôjde ďalej, keď prídu aj do toho iné okolnosti ako práca, škola a tak ďalej. A chcem si ešte kúpiť cyklotrenažer, kde si nasadím iba bicykel vlastný, nejakú tú podložku, ventilátor, stiahnem si tú apku simulačnú na preteky. Tak týždenne najazdím približne teraz 120 km, nabehám tak 25 km plus minus a čo sa týka silového tréningu, tak mám 2 až 3 silové tréningy do týždňa. Regenerovať asi aj celkom regenerujem, zistil som, že si musím dávať dosť dlhé časové odstupy od dlhého behu alebo intervalov na bicykel, čiže jedno ráno, napríklad útorok a stredu, tak útorok ráno si tam intervaly beh alebo bicykel intervaly, počkam celý deň, dám si do toho večer nejaké fitko alebo niečo, na druhý deň znova ráno iba ľahký beh, ľahké niečo a až večer si dám znova nejaké intervaly, že by som mal čo najdlhší odstup medzi tréningami v rámci 2 dňoch. Taký týždeň ako vyzerá, tak mám aj rozpis, stále si robím plán na týždeň. Tak pondelok som začal silovým tréningom a večer som mal ľahký bicykel, to v zóne 1, v zóne 2, úplne že do 110 W. Útorok som mal intervaly, som mal 15 minút rozklus, potom som mal 6x3 minúty, to bolo vlastne včera 6x3 minúty v tempe 4,50 km a potom výklus 10 minút, to mi vyšlo na 8 km presne. Streda, čiže dnes je cyklistika, znova intervaly 10 minút zahriatie, 3x10 minút vo vyššom tempe, zóna 3, cca 145 až 155 W a nakoniec 10 minút vyjazdenie, to vychádza 45 až 50 km. Štvrtok tam máme dlhý beh, nejakých 13 km v tempe 6:10, 6:20 v tej Z2, do 140 tepov si budem držať. Piatok silový tréning a večer nám už začína súbor, takže už budem musieť aj to nejako na to prihliadať. V sobotu máme kratšiu cyklistiku alebo ľahký beh, čiže to bude taký regeneračný deň úplne, nebudem to vôbec hrotiť. V nedeľu ideme znova do bicykel, čiže nejakých 70 až 75 km, čo som zvedavý, čo to bude. Odhadovaný za 4. týždeň sumár je, že budem mať najazdené teda tých 140 až 150 km, nabehané 24 až 27 km a tréningy silové. A mám tu tieto gely. Tieto gely používam pri tréningoch, ktoré sú dlhé alebo pri intervaloch, kedy potrebujem doplňať všetky potrebné sacharidy na to, aby som mal energiu. Dúfam, že to všetko pôjde dobre. Dúfam, že vás to bude baviť a budem si to tak rozoberať, čo sa týka tréningov, nejakých myšlenok, čo mám. Začal som čítať aj knihy pre lepšiu komunikáciu, aby som vám vedel viac toho podať. Tak dúfam, že vás to bude baviť. Vidíme sa pri ďalšom videu.